Ahojte, vítajte pri novom videu. Vlastne dneska chcem urobiť video takého štýlu, že ja som bol teraz týždeň chorý po minulej hubačke, tak som nemal čo doma robiť. Tak som hľadal si na mapách miesta, kde by mohli reálne smrčkovce rásť. Trošku som sa tak aj rozpamätal a v galérii popozeral, kde chodíme na kozáky topolové. A tu je jedno také miesto, kde práve prišiel, kde chodíme na práve kozáky. Tak idem sa sem pozrieť, či by tu nemohli byť aj tie smrčkovce. Zužitkujeme to všetko, čo sme si povedali v minulom videu, respektíve čo mňa predtým nejakí hubári naučili a podobne. A pôjdeme teda pozrieť také miesto. Začneme tu, potom sa presunieme do ďalšej dediny a uvidíme, čo z toho bude. Príroda krásne ožíva. Dneska by malo aj zapršať, čo už treba, lebo už začína byť sucho. A tu je to lepšie ako tam, kde chodívame, uvidíme. Tak dúfajme, že padne čo najviac vody, pomohlo by to. A ja sám moc len keď príjem na miesto, je to tak 12-15 minút šlapania. No ja sa vlastne už blížim k tej luke. Fú, kondička išla na výlet. Fuj. Ale treba to rozbehať iba, nič neostáva. A tu okolo tej luky práve rastávajú tie kozačky. A už tady to vidím, že by to mohlo byť celkom dobré miesto na ne. No, to vyzerá dobre. No tak a teraz už len nájsť nejakú čerešňu. To by mohol byť taký náš zachytný bod. A potom pozerať okolo nej. Tam hore na tej luke potom je také ohnisko, pekný aj altánok. Aj taká rozhľadnička pre polovníkov. Môžeme sa aj tam ísť pozrieť. A tu už vlastne sú miesta, kde rastávajú kozáky. Tu rastie taká šehokuť. Aj dubové, aj osykové. Aj žltoporové, topolové, brezové. Vlastne toto je taký kraj lesa. Toto pekne vidno, ak je to rozdielne, že náľavo je čisto dubový les. A napravo je zase takýto. Sú kadejaké stromky. Prvé topole, prvá čerešňa. Už pozerám po zemi trošku. Ale je sucho aj tu. Nie je dobré znamenie. Môžem tam ďalej pozrieť. By to mohlo byť také vlhkejšie trošku. Pozriem sa len, keď tam prídem, to je tuto 5 minúčiek, cca ešte. Chcel som vám to takto natočiť. Práve tu je lúka. Okolo celej tej lúky sú vlastne takéto kraje. Totálny mix kadejakých drevín. A tu rastú práve kozačiky. A myslím si, že keď tady to hore pôjdem, tak tu by mohli aj tie smrčkovce práve. Tak ak sa mi podarí, tak sa vám ozvem. A ak nie, tak sa vám vlastne ozvem aj tak. A tu už sú čerešne, také väčšie, to je dobré znamenie. Som trošku vyššie. Chcel som natočiť tento kríček. Neviem, čo to je. A vlastne ja mám nadku, ja necítim, či to vonia. Zbytočne tomu čúcham. Som trošku vyššie. Už to tu vyzerá tak fakt, že smrčkovcovo. Treba ísť pomaly.
že predsa sme na začiatku ešte tej sezóny. Nebudú tu ešte, ak tu budú nejaké veľké. Ale biotop je tu mega dobrý. Tuto tomu dávam šancu veľkú. To bolo pecka, keby si nájdeme ďalšie miesto. Ideme tuto, v týchto krikoch. Nech zatiaľ nič. No tak asi po 5 minútach dávam ďalšie hlásenie, prešiel som to tu. Zatiaľ stále nič. Ale teraz som sa dostal fakt, že do dobrej časti, mega to tu vyzerá. Sú tu topole, sú tu čerešne, sú tu kadejaké iné stromky, kríky. Tečie tu voda, čiže je tu vlhkejšie. Čiže to vyzerá nádejne. Nechcem to zakriknúť. Verím tomu, že do pár minútiek, ak tu sú, tak nejaký nájdem. Tak idem sa poriadne sústrediť a hľadať. Pozerať aj z inej perspektívy, no ale tu to vyzerá perfektne. Tu aj čerešne hneď. Tu musia byť smrčkovce. To by bola pecka, keby hneď na prvom mieste, ktoré som išiel, takto vytipovanie pozrieť, by sme ich našli. Ale ako sa hovorí, nehovor hop, kým nepreskočíš. Dávam to takto bez strihu. A to vyzerá super. Tu už si myslím, že to nie je o tom, či tu budú, ale len, že kedy nájdeme, lebo naozaj toto je úplne ideálny biotop. No len tá voda chýba, sú také, že malinké, no, stále. Ja sa mi nechce ísť na tie nožičky, takže nechcem tu hrábať pod tými listami, ak aj náhodou. Keď tak sa sem behnem pozrieť o 10 dní. Hľačík. Takam už. Tak, keď som si klakol, tak predsa len som jeden uvidel, čo ma veľmi teší. Teraz ho hlavne dnes, aha, tam je hneď ďalší. No len tu je taká vyššia vegetácia, že ono ich preto asi nie je vidno. Tu prejdeme. Super, pecka. Tu je jeden. Tu je hneď vedľa ďalší. Ale sú maličké, no. Ale čo je dôležité, že sme objavili nové miesto na Smrčkovce. Čo vždy poteší, keďže táto huba je čím ďalej, tým viac hľadaná a viac ľudí ju hľadá. Čiže čím viac miest máme, tým lepšie aj pre nás, lebo naozaj táto huba je výborná. Ďaká Bohu, nikto z našej rodiny a okolia nemá na ňu alergiu. Ale chýba voda. Či už tu, alebo aj na iných miestach. Čo som si práve myslel, že tuto to bude fakt, že vlhké a že tu fakt by mohli už byť väčšie, ako teda budú. Tak opak je pravdou, nie sú ani tu väčšie. Ale sú tu, to je dôležité. Teraz si takto ukážeme. Jeden, hneď za ním ďalší. Určite keby tu pohrabem rukou, tak ich tu nájdem veľa, ale nejdem co robiť, to je zbytočné. Popozerám sa ešte tuto po okolí, či nebude nejaký väčší náhodou. Ale pecka, prvé miesto a hneď úspech. Nebudem tu ani dlhšie teda behať moc. Pozriem to tu ešte tak letmo. A pôjdeme na ďalšie miesto, do ďalšej dediny pozrieť, ktoré som si vytipoval. Super. Čau.
je to také viac presvetlené. To oni majú radi takéto jemné kopčeky. Ale momentálne nevidím tu žiaden. Ale je sucho. Joj. Musím dobre dávať pozor, kam stúpam, lebo sú neviditeľné v podstate. Presne takto pod tými listami čakajú a potom keď prídu že najideálnejšie podmienky, akurát vlaha, teplota a všetko, tak vtedy vystrelia a za 12-14 dní je po nich. No, chcel by som ešte nejaký nájsť. Keď sme si to tak potvrdili vo väčšom. Ale už aj toto je super, že sme takto našli dva. Tým pádom viem, že sem má zmysel ísť. Aha, tu je ďalší. Aha, tu už je pekný, ale aj. No, musí tu v listoch. No to už je naozaj pekné. To tu rozhrabem aj tu nerad. To už je naozaj, ten si aj vezmeme. Na ukážku. No, ten už je pekný. Tak oni tu budú už, len presne ako hovorím, pod tými listami a to ja sa tu nechcem hrabať v tom, aby to ešte viac vyschlo. Tu je ďalší. To je tiež taký názber celkom. Tu je v listoch ďalší. Menší. No. Človek keď si kľakne, tak zrazu úplne z inej perspektívy sa na to pozerá. No tento je pekný, naozaj. Určite ich tu bude viac. Dobre, idem preč, nebudem tu behať, je to zbytočné. Sú ešte maličké, len tento jeden som chcel zobrať, aby sme si ho tak pozreli trošku. Teraz vidím ďalší celkom veľký. No ale tento je naozaj už veľký. No. Že by sa nám to nakoniec ešte z prieskumu zmení na zber. Tuto je ďalší. Celkom veľký. To pod tými listami čo? Nič. Tam vidím ďalší. No. Teraz mám dilemu. Vybrať platenku a pozbierať nejaké, alebo nehať to tu a prísť neskôr, keď budú väčšie a riadne si to tu užiť. Lebo zjavne tu rastú. A nechcem tu pošlapať ich zbytočne veľa. Nie, dneska som si povedal, že idem hľadať na miesta. Nebudem ich zbierať. Nechám ich tu. A uvidíme, keď tak, ako sa im bude dariť. No tak ale ten už je riadne pekný, ten už je aj na nožičke. Aha nie, to je list. Takže pecka. Prvé miesto, hneď úspešné. Idem naspäť k autu a pôjdeme na ďalšie miesto, nechám ich tu. Prídem sem o pár dní, keď trošku poprší a budú také väčšie. Tak, tu je toľko to, čo si myslím, že ich tu je. A sú všetky také menšie pod listami. Tak keď sem prídem a už budú väčšie, tak to bude pecka zber. A bude z toho aj lepšie videjko. Aha, tu je ďalší, tam som sa nevšimol predtým. No. Takže super.
Idem ešte nejaké fotočky porobiť. Paráda. Takže vidíme sa na ďalšom mieste. Ešte poslednú vec som vám chcel ukázať, že ako vyzerajú náreze. Tu krásne vidno, že je spojený hlubík s klobučikom až úplne na konci. Vnútri je to také vátové, často je to aj duté tá nožička. Tu pekne to vidno. Tak tento tu nechám, jeden mi je na nič. Ale aspoň sme si to pekne takto ukázali už na väčšej plodnici. A na toto miesto sa vrátime. Určite. Ježiš, teraz sa mi začínajú fakt, že ukazovať. Po veľkom, ako som tu dlhšie. No, musím ísť preč. Išiel som trošku vyššie a tu opäť je také miesto, kde by mohli byť. Ale hintie som našiel len tak. Naozaj, keby už tam nenájdem ich 2-3 minútky, tak idem ďalej. Sú ešte malé a sú riadne pozakrývané. Urobíme asi toto video tak, že dneska bolo, ďaká Bohu, náhodou úspešné. Nepôjdem už aj na to ďalšie miesto, čo som chcel. Ale na konci smrčkovcovej sezóny, keď už budú veľké, odrastené, tak vtedy pôjdeme toto robiť. Že pôjdeme proste po miestach, kde by mohli byť. A vtedy sa to oveľa lepšie bude hľadať. Lebo aj s mojou kondičkou po tej chorobe cítim na sebe, že nechcem to preháňať, aby som znova ochorel. Takáto ľahká prechádzka je úplne ideálna takto na začiatok. Jen to ešte tajto, pozrieť, tu mal byť ten alternát. No, toto vyzerá super všetko. Topole, tam by mohli byť. To vyššie takisto. No uvidíme. Už som akurát, viete, vyčajem vás trošku. Lepšie. Akurát som už na lúke. Aj tieto remisky, čo sú tu také úplne chriachnaté, to asi také slovo neexistuje, ale to je jedno. Tak, aj tam by mohli byť. A tuto po ľavej strane zatiaľ vidím len brezy. To je akože super drevina na ne, ale nedostačujúca. Ale tuto nižšie už vidím aj topole. Joj, krásne naše hory. Perfektný výhľad. Vlastne tam oproti sme takto sme išli. Takto som si urobil celé koliečko. Proste som si vytipoval lúku, vedel som, že tu rastávajú kozáky. Vrajím si, idem sa pozrieť. Zatiaľ som našiel, akože z toho celého, čo som objavil, som našiel jedno také miesto, čo ja viem, ak obývačka, dajme tomu, kde rastú, no. Možno som ich inde nevidel, možno rastú len tam, to je ťažko povedať. Necháme ich dorásť. A uvidíme, vrátime sa sem spolu určite. Kamera nová, ja neviem, už som zúfalý, stále to posúvajú. Včera už som napísal do Alzy, že čo sa deje. Lebo najprv bol predpokladaný dátum príchodu 14.3. Potom to posunuli na 21.3. A už teraz sa bojím, čo sa stane 21.3. Či to neposunú zase ďalej. No, toto už vyzerá lepšie. Súž. Topole, brezy, tu je to také kadejaké popadané. Tu by tiež mohli raz, ale tu už tomu nedávam ešte takú veľkú šancu. Takže sú tu tie brezy, sú tu zo pár topolov. Neviem, mňa stále proste tá čerešňa sa mi potvrdila vždy. Aj dneska ste videli, že sa nám potvrdila zase čerešňa. Diva. Ako to vyzerá. Vlastne tam niekde sme ich našli. Čiže vidíte, môžete prejsť celkom veľký kus, nádherné miesta, kde by mohli rásť a nakoniec aj tak nájdete na jednom mieste. Dobre, už idem pomaličky k autu. No, cítim, že ešte nie som zdravotne 100% fit, takže stačí takto pomaličku začať. Aj čerešňa. Tak pozrieme aj tu potom na budúce. Prejdeme si to celé. A to bude z dnešného videa už všetko. Ja vám ďakujem, že ste so mnou išli hľadať nové miesta. Podarilo sa, čo je super. A vidíme sa v ďalšom videu, ktoré bude, myslím si, že tak o 3-4 dní. Uvidíme, čo ten dážď, takže si všetci držme palce. A nezabudnite dať like, komentár a odber. Nič vás to nestojí, mne to veľmi pomôže, aby sa tieto videjka dostali viacero ľuďom.
A v podstate o čo ide? Ide len o to, aby sme spoločne si užívali tie chvíle v prírode, aj tí, ktorí tam nemôžu ísť. Niečo sa naučili, aj keď ja nie som vôbec žiadny odborník, som totálny laik, len ma to proste baví od malička. A rád pomôžem aj vám, čokoľvek budete potrebovať, kľudne sa opýtajte, napíšte. Veľmi rád vám pomôžem, poradím. To je pekný strom. Trošku ADHD. A to bude všetko teda z dnešného videjka už. Ďakujem za pozretie. Ahojte.